Takže vítajte u nového špeciálneho let's play na hru Spore. Viem, že nedávno môj kamoš to začal nahrávať, čo mám v orderi, môžem dať aj toto, jak sa volá, dlhok. Prepač, ďalšie, tie čísla si neviem zapamätať. Takže ako vidíte, no, toto je moja špeciálna hra. A špeciálna je práve preto, pretože je narodeninová, presne tak. Vlastne to znamená, že 26.9.1998 som sa ja narodil. A to znamená, že dneska mám narodky. Dneska je 26.9. Sice nie je 1998, no čo už. Takže ako vidíte, máme tu na už hru Spore. Mám zapnuté stopky a budem na to robiť let's play. Takže tešte sa. Toto je moja narodeninová hra. Takže dúfam, že si budete z nej veľmi radi. Viem to už rád, som to dohral celé. Vlastne toto hra vyšla v roku 2008, kedy som ju mal stiahnutú z iného počítača, čiže vám nemôžem ukázať už ostatné veci, moje výtvory. Lagi? Lolbook? No, posledný. Čiže mali živý zvuk. Takže, ako vidíte, mám tu už účet, možnosti, porepédie, má stvorení. Henderson. Vidíte, ako som už vytváral. No, som to nehral, to preto. Tu akože zavadzajete fraps. Dobre, takže sa teším u ďalšieho partu, čo už bude let's play. Toto je zatiaľ také informatívne video, takže ďakujem vám za gratulácie a čaute.